Voľby do vyšších územných celkov sú za nami. Ich výsledky však nie sú pre súčasných politikov až tak ľahko stráviteľné. Posolstiev, ktoré voliči zanechali politikom, je hneď niekoľko. Ukázalo sa, že politický boj v regiónoch má svoje vlastné pravidlá a to, čo sa zdá byť málo pravdepodobné, sa napokon môže stať realitou. Prvé a druhé kolo ukázalo, že ak je niekto podpredsedom strany či europoslancom, nie je to garanciou úspechu tam, odkiaľ pochádza. Prehnané sebavedomie a viera jasného víťazstva v prvom kole sú na domácej pôde úplne kontraproduktívne. O tom všetkom budeme dnes hovoriť s víťazmi župných volieb. Vítajte pri špeciálnom vydaní Relácie v politike. No ja som veľmi rád, že ten nápis, ktorý vidia naši diváci aj za našimi hostiami, zodpovedá zloženiu dnešnej relácie. Sú tu víťazi, ktorí zvíťazili v druhom kole volieb do vyšších územných celkov na postoch predsedov. V tejto chvíli k nám prišiel aj pán Pavol Frešo. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkým. Je tu s nami pán Tibor Mikuš a dobrý je tu deň. S nami aj pán Milan Belica. Prostredníctvom satelitného spojenia budeme aj s pánom Zdenkom Trebuľom. Je nám ľúto, že posledný z víťazov, pán Marian Kotleba, si nenašiel čas pre dnešnú reláciu, takže sa nemôžeme dozvedieť nič o tom, ako mieni so svojím mandátom, ktorý mu občania udelili v druhom kole volieb, nakladať. Snaď to bude možné v nejakom ďalšom čase. Páni, základná otázka, rovnaká pre všetkých z vás. Začal by som pánom Belicom, ako hodnotíte výsledky volieb, ako ste spokojní s tým, že ste obhájili svoj mandát? Tak z pozície toho, že som mandát obhájil, určite pozitívne. A ja si myslím, že aj ten odstup, ktorý bol, lebo to sa veľmi diskutovalo, že či je 11 tisíc, alebo proste 10 tisíc hlasov dostatočný odstup, tak si myslím, že je. A tak toto aj hodnotím, čiže pozitívne. Pán Mikuš? No tak samozrejme, som veľmi rád, rešpektujem vôľu voliča, ale musím povedať jedno to, čo už som povedal niekoľkokrát. V týchto voľbách v našom kraji stála proti mne a tým, ktorí mi pomáhali, taká koncentrácia zloby a klamstva, že som to ešte nezažil a teší ma, že sme nenasadili nič iné, len normálnu ľudskú podporu a že sa nám podarilo vyhrať. Viete, častokrát sa preberali slova predsedu vlády. Ja si veľmi cením, že pán predseda vlády prišiel dvakrát a osobne podporil moju kandidatúru a takisto sa teším z toho, že podpredsednička parlamentu prišla a podporila svojou osobnosťou tento boj a takisto množstvo ďalších ľudí, ktorých nemôžem spomenúť, ale jednoducho prišli a sami hovorili o tom, koho treba voliť. Čiže oproti naozaj koncentrovanému aj kapitálu, aj klamstvu sme nasadili len a len normálnu ľudskú podporu a myslím si, že môžem bez preháňania povedať slušnosť a pravdu. Pán Frešo, ako to vidíte vy? Vaše vystúpenie sme už videli tesne po voľbách. Ako to vnímate dnes, možno po pár hodinách spánku? Ďakujem veľmi pekne, tak naozaj to bolo pár hodín spánku, lebo tá kampaň bola dlhá a človek si musí potom naozaj trochu oddychnúť. Takže prvé, čo chcem poďakovať každej jednej voličke, každému jednej voličke, ktorí sa zúčastnili aj druhého kola župných volieb. Samozrejme, keď si pomerzujeme ten pomer, ktorý dnes je 74-26%, tak je to historicky najvyšší pomer, aký v Bratislavskom kraji bol. Mimochodom 74 tisíc hlasov žiaden bratislavský župan nikdy nedostal, čiže aj toto je rekord. A ja keď to sám osobne porovnám s tým, čo bolo v histórii, tak keď som pred 4 rokmi vyhral, ten pomer percent bol 39% v prospech pána Bajana a 61% v prospech mňa. Teraz je ten pomer 26% v prospech pani Flašíkovej Beňovej a 74% v prospech mňa, čiže beriem to ako potvrdenie svojej práce, ale aj obrovský, obrovský záväzok práve pre tento rekordný náraz podpory, ktorý sa ukázal v týchto voľbách. A poviem úplne otvorene a jasne, týmto dňom pre mňa všetky tie politické trička skončili, máme jasné zastupiteľstvo, ťaháme a zastupujeme nielen všetkých tých, ktorí prišli voliť v jednom alebo v druhom alebo v oboch kolách župných volieb, ale všetkých 613 tisíc ľudí, ktorí v Bratislavskom kraji žijú a dokonca aj tých, ktorí sem prichádzajú a pracujú. Sme ich zástupcovia už od tejto minúty. Ďakujem pekne.
Pán Zdenko Trebuľa je s nami prostredníctvom satelitného spojenia. Ako vy vnímate výsledky volieb, ako ste spokojní s dosiahnutým výsledkom, možno s účasťou voličov, a tam je oprávnené povedať, že Košický kraj mal účasť najnižšiu. No, v prvom rade príjemný dobrý deň všetkým po tej krátkej noci. Dovolte mi, aby som v prvom rade pogratuloval mojim kolegom a priateľom k znovu zvoleniu a potvrdeniu ich funkcií, pretože sú to vysoko kvalitní ľudia. Dovolte, aby som poďakoval aj všetkým tým, ktorí voľbám prišli a ktorí hlasovali, špeciálne tým, ktorí odovzdali hlas aj mne, ale myslím si, že dnes je v našej občianskej spoločnosti mnohokrát už úspech, keď občan má tú silu a ide vyjadriť svoj názor. Nie je to, začína to byť skôr rečie ako fakt. Nedá mi, aby som neokomentoval aj mojich predrečníkov, pretože pán Tibor Mikuš hovoril o tom, akú kampaň zažil. Tibor, takú istú som zažil aj ja, a toto boli moje priame piaté voľby. Je to signál do spoločnosti, ktorý podľa môjho názoru je vysoko negatívny. Pretože pokiaľ sa jedná o súťaž a hodnotovú súťaž, tak sa môžeme sporiť, hádať, vadiť sa. Ale pokiaľ to je o tom, že sa používajú metódy osobných invektív, úražok, využívanie sociálnych sietí na to, aby človeka obvinili z vecí, ktoré sú niekedy až za hranou všetkého normálneho ľudského, a je to beztrestné v tejto spoločnosti. A nie len na Slovensku. Toto je otázka, ktorú si myslím, že by mali diskutovať už vlády jednotlivých krajín a začať sa týmto problémom zaoberať, lebo to presahuje rámec normálnosti. Takže z tohto som bol sklamaný, ale na druhej strane som osobne veľmi rád, že som obhájil tretíkrát pozíciu predsedu a že budem so svojím tímom ľudí, s poslancami a so všetkými tými, ktorí ma podporili, moji priaznivci a voliči, v načatej práci. My sme urobili kus dobrej roboty za posledné obdobie. Ďakujem pekne. Tak, trocha ste sa teda vyjadrili aj k tej účasti. Ak teda sa ale môžem k nej vrátiť, pán predseda, nie je to tak trocha aj tým, a teraz odpustite mi novinársku otázku, ktorá vždy musí byť tak trocha ísť aj pod kožu. Nepodcenili ste náhodou niečo vo svojej kampani? Naozaj, ak to porovnám s bratislavskou kampaňou jednotlivých kandidátov, tá bola masívna. Toľko billboardov, toľko pošty do schránok, toľko iných reklamných predmetov som naozaj nevidel počas žiadnych volieb, a to naozaj sa týka aj tých parlamentných. U vás v Košickom kraji, keď som sa prešiel mestom, tam bolo viditeľných, ale aj z jednej, aj z druhej strany veľmi málo takýchto pomôcok. Nepodcenili ste možno tú prípravu, tú mohutnosť, ktorú v súčasnosti majú sociálne siete, to, akým spôsobom ste vstúpili do samotného boja? Nemyslíte si, že aj tá volebná účasť, ak sa k nej opäť vrátim, tomu zodpovedá, že ste teda neoslovili dostatočný počet voličov, lebo tam by to mohol byť hodnotový zápas? Teraz hovoríme skôr o tom, kto z toho vyšiel lepšie. Súhlasíte so mnou alebo nie? Viete, otázku ste položili veľmi široko. Určite sú veci, s ktorými sa dá súhlasiť, a sú veci, s ktorými nesúhlasím. My nie sme taký bohatý kraj, ako moji traja kolegovia, ktorí tam sedia. Takže aj to možno predurčuje. Ja nemám ani u nás v kraji toľko peňazí, ako má Palko Frešo. Palko, ty si vyhral v druhom kole s týmto percentom a išiel si do druhého kola. V prvom kole si takisto voľby nevyhral, takže poprosím, aby sme troška reálne hodnotili situáciu. A v každom prípade s časťou toho sa dá súhlasiť. Vy určite mierite na to, že som sa nezúčastnil vašej relácie, pán redaktor. No to bolo zo zdravotných dôvodov, to samozrejme musíme chápať. Jasné, jasné.
Ale ak môžem k tomu, viete, ja som skôr zastanca práce. A myslím si, že práca by mala hovoriť za všetko. My sme tu robili obrovský kus práce. Keď to zoberete len z posledného roka, Európske hlavné mesto kultúry, a my sme boli jediný kraj, ktorý sa skutočne aj už v úvode prihlásil k svojmu mestu, keď išlo na súťaži tento titul, ale my sme aj v rámci našich programov, v rámci investícií, ktoré sme dávali, urobili neuveriteľne veľa. A ja som zistil zrovna jedno, že mnohokrát si ľudia tento faktor absolútne neuvedomujú. Berú to absolútne prirodzene, aj keď sa urobí mnoho naviac. Viete, ak má o voľbách rozhodovať prívesok na kľúče, alebo pero, alebo zapalovač, tak podľa môjho názoru to je nedobrý signál. Takže mám na to troška iný názor, ale myslím si, že táto relácia je veľmi krátka na to, aby sme ho diskutovali. Ďakujem pekne, páni. Pán Pavol Frešo chce reagovať. Mne sa žiada ale dodať, že naozaj sme si prešli všetky tie kraje. Predsedov ešte ako tak ľudia poznali, ale keď som sa pýtal napríklad na poslancov, tam už bola tá odpoveď naozaj vo všetkých krajoch nulová. Koho som zastavil na ulici, koho som sa pýtal, či pozná niektorého z poslancov, nevedel mi odpovedať. Tam možno potom môžeme smerovať aj tie otázky, ktoré sa týkajú volebnej účasti. Pán Frešo, nech sa páči. No ja zareagujem aj na to prvé kolo. V tom prvom kole je realita taká, že zatiaľ čo v prvom kole roku 2009 som mal niekde okolo 42,000 hlasov, tak teraz som mal 57,000 hlasov, čiže ten náraz aj tam bol enormný a už vtedy bol ten rozdiel pomerne veľký, čiže aj v prvom a potom samozrejme obrovský, dramatický a povedal by som historicky nevydaný ani tu v Bratislave, bol aj v tom druhom kole. Ale čo považujem za úplne kľúčové, keď sa bavíme o tom, že či kampaň vyhráva, alebo program, alebo teda antikampaň. Ja som vnútorne presvedčený, že antikampaň, možno majú kolegovia iný názor, nič vo voľbách nevyhrala. A ja pochybujem o tom, že niekto má tvrdšiu antikampaň, aká bola voči mne. Môžeme si to sem niekedy prísť porozprávať do úplných detailov. Ale čo asi najdôležitejšie povedať, vždy vyhráva to pozitívne posolstvo. S výnimkou vašich dvoch relácií, ja som nekomentoval svojich kolegov alebo súperov, snáď ešte možno v jednej konkurenčnej televízii. Nikde ani raz. To znamená, že považoval som práve tú konfrontáciu za úplne zbytočnú. Toto sú voľby, kde prezentujete to, že ako máte za sebou jednak politickú koalíciu, akú prácu máte 4 roky za sebou na župe, v čom chcete pokračovať, aký ste človek, ako veľkú dôveru dokážete získať. A práve preto si myslím, že aj tie výsledky v Bratislave sú také veľké a prelomové a zrozumiteľné každému. Ale podľa mňa je to aj vzor pre celé Slovensko aj smerom ďalej, že takýmto spôsobom treba robiť politiku. Zjednocovať sa aj na báze politických strán, tvoriť alternatívu, ponúkať ľuďom zrozumiteľný program a potom samozrejme získavať preto dôveru. A jednu vec, ale ktorú považujem za veľmi dôležitú, k tej účasti. Hej? Lebo ono sa bude ešte veľa debatovať. Málo kto si uvedomí, že tá účasť je veľmi podobná ako v Europarlamente. To znamená, že máme tu dva také ako keby nové typy volieb, ktoré historicky nie sú zakorenené a majú nižšiu účasť. Ale čo považujem za ešte škodlivejšie ako to, že je tam nízka účasť, je, keď podceňujú či politické strany, politici alebo koniec koncov aj odborníci nejaký typ volieb. Ten výsledok v Banskej Bystrici je naozaj aj o tom, že mnohí komentovali tieto voľby ako marginálne. Ale práve preto sa extrémizmus dostáva cez takéto marginálne voľby, však to nie je len skúsenosť teraz Slovenska čerstva, ale aj v iných krajinách, že je to iný štandardní politici podceňujú. Je to obrovské varovanie nepodceniť žiadne typy volieb. Nenechať šancu extrémistom a samozrejme v tomto aj spojiť síly a zápasiť s extrémizmom samotným. K tomu mám niekoľko otázok, ale nechám si ich až na záver. Pán Kotleba tu nie je, ale samozrejme tie otázky sa budú týkať vás. Pán Mikuš, vy teda hovoríte o istej kampanii, ktorá sa viedla teda negatívnym spôsobom. Ja sa teda opýtam, ale naopak, ak hovoríte veľmi často o konsenzuálnej politike, ak hovoríte, a bolo to veľmi dobre vidieť o spolupráci, bolo to veľmi dobre vidieť práve v tej našej diskusii, kde ste boli s pánom Berením, to znamená o spolupráci naprieč politickým spektrom na regionálnej úrovni naozaj s inými zákonitosťami, než to možno prebieha v Národnej rade, než to prebieha nebodaj ešte na európskej úrovni. Ako budete teraz spolupracovať s kresťansko-demokratickým hnutím? Pozrite sa, to je otázka pre nich, nie pre mňa.
Ja som naozaj človek, ktorý sa snaží o porozumenie. Myslím si, že 8 rokov práce to dokazuje. Vymyslel som na to taký špeciálny výraz, politický ekumenizmus. Nechcem to rozoberať. Niektorí to poznajú. Ale snažím sa, viete, jednoducho to, čo hovorím, aj naozaj robiť. A otázka, ktorú ste postavili mne, myslím si, že patrí práve druhej strane. Ja som vždy išiel s otvorenou rukou priateľskou, naopak z druhej strany, ale veď ja som pripravený spolupracovať s každým, kto má záujem na tom, aby sme riešili pozitívne veci, ktoré sa týkajú občana tohto kraja. No ale vy to určite poznáte aj z toho karate. Ten, ktorý leží na zemi, je už porazený. Ten, ktorý stojí, by mu mal podať ruku, pomôcť mu stať. Plus teda, ak teda hovoril aj pán Trebuľa o istej beztrestnosti, tak u vás to tak v kraji nevyzerá. Tam je dosť možné, že to bude mať trestnoprávnu dohru. Áno, myslím si, že bude mať, ale to nič neznamená, že, alebo to neznamená žiadnu zmenu v tom, čo som povedal. Ja som pripravený spolupracovať s každým, kto má záujem prispieť k dobrým riešeniam v kraji. A ak myslíte toho pána, tak to je vec, ktorú jednoducho budú už riešiť iní. Áno, tam je trestné oznámenie podané, prokuratúra ho prijala, postúpila ho ďalej. Ja si naozaj myslím, že je v celospoločenskom záujme, aby sme nedopustili, že voľby budú rozhodovať, nedaj Bože, klamári, alebo ľudia, ktorí majú dostatok peňazí, aby manipulovali verejnou mienkou. Viete, ja si nemyslím, že pýtali ste sa pána Trebulu, či niečo nezanedbal. Môže chlap, ktorý 8 rokov poctivo pracoval, niečo zanedbať? Že sa nepretrča každý deň na billboardoch? Že povedzme, nie je v rozpore so zákonom 2 mesiace pred voľbami po celom kraji a ešte aj mimo kraja? Veď to bola realita. Mali sme snáď my, ľudia práce, robiť toto? Ja si myslím, že nie. Naopak, musíme trvať na tom, aby o výsledku volieb rozhodovali hlasy voličov, ktoré budú hlasy, ktoré budú dávané na základe doterajšej práce. Nie na základe toho, kto koľko darčekov rozdal, alebo koľkokrát zaň ho niekto napísal nejaké texty a oni boli zverejnené s bombastickými fotografiami, so sľubmi, ktoré nemajú nič dočinenia s realitou. Toto má rozhodovať? Manipulácia? Nie, ja si myslím, že nie. Možno by sa dala aplikovať na toto teória normálne trhového marketingu, ktorý hovorí, že nielen vyrobiť dobrý produkt, ale ho vedieť aj predať. A toto nie sú jediné spôsoby. Billboardy, kľúčenky, plagátiky a tak ďalej. Možno práca so športovými zväzmi, o ktoré vy veľmi dobre a veľa viete a ale robíte ja to na krajskej úrovni. Možno práca s tými prirodzenými korporáciami, ktoré vznikajú medzi ľuďmi, ako sme už spomínali v našich viacerých reláciách, dobrovoľní hasiči, združenia priateľov a škôl, a rodičov a priateľov škôl, rôzne iné inštitúcie. Pán redaktor, toto robím 8 rokov. So všetkými, ktorí v kraji predstavujú nejakú politickú, administratívnu, kultúrnu, podnikateľskú silu, alebo tí, ktorí robia verejnoprospešné akcie, s tými existuje už roky spolupráca, ktorá nie je len formálnou spoluprácou. Veď nikto tu nebol, pomaly nikto nebol ochotný informovať o tom, že ten interinštitucionálny dialog, ako to ja nazývam, v našom kraji funguje roky. To nie je formálne, ale nikto nebol ochotný o tom napísať. Kto bol ochotný napísať pár slov o tom a zhodnotiť, čo sme dosiahli v rámci Európskej únie, že sme boli vyhlásení za podnikateľský región roka 2012? Kto bol ochotný naozaj seriózne zanalyzovať situáciu v nemocniciach? Kto bol ochotný okomentovať tzv. Zadlženosť a teda povedať, vážení páni, veď zadlženosť je pozitívna, kvalitatívna charakteristika, ak vznikla na základe toho, že ste vybudovali niečo, čo bude slúžiť ďalším generáciám. Veď tu nebola ochota diskutovať naozaj slušne a odborne o tom, čo sa urobilo. Tu bola snaha len škandalizovať. A aj keď som niekomu vysvetlil, ako je to, povedzme, so zadlženosťou, aj tak použil titulok, ktorý dehonestoval celú prácu. Veď ja by som sa teraz otočil tak. Na médiá. Médiá majú obrovskú moc, ale teda konkrétni ľudia majú obrovskú moc, ale aj zodpovednosť. Oni majú pracovať tak, aby prinášali pozitívnu hodnotu do spoločnosti a nie, aby škandalizovali.
Viete, všetci spoločne musíme dávať príklad voličovi a trošku ho aj vychovávať. My predsa nechcíme, že by mal volič vedieť všetko o samosprávnom kraji. Ale sú tu médiá, ľudia, ktorí sa venujú špecificky samosprávnym krajom, určitým oblastiam života. A tí by mali naozaj, keď sa pozrú do svojho svedomia, veľmi seriózne napísať o tom, čo si myslia, že je, kde je pravda, aká je skutočnosť. A to bohužiaľ teda som nezachytil, s výnimkou relácií TA3, ktoré boli naozaj veľmi, veľmi korektné. My sme naše relácie postavili práve na analýze Ekonomickej univerzity, Mastercard, Slovenské centra rozvoja, kde sme práve porovnávali, alebo mali možnosť porovnávať objektívne ukazovatele, objektívne parametre a naozaj sa nesústrediť na to, čo je zlé, ale povedzme aj to, čo je dobre. Tak to bolo v prípade viacerých krajov, ktoré potom už počas tých volebných dní boli vyhodnocované. Viacerí z vás si tam boli prevziať aj určité ceny, ohodnotenia a tak ďalej. Takže to len na vysvetlenie, ako sme my pristupovali k tejto veci. Pán Belica, ak dovolíte, na vás otázka. Očakávali ste taký tesný súboj? Naozaj sme tu mali zimomriavky na chrbte, keď sme to sledovali, ten súboj v pokry sa tomu hovorí heads up, v športe head to head. Tam sa dosť často striedalo to vedenie medzi pánom Galbavým a vami. Nakoniec ste teda vy zvíťazili. Čím to podľa vás bolo spôsobené? Opäť boli tam nejaké negatíva v kampani? Bola to agresivita, ktorú možno sme zažili počas tej našej diskusie v divadle Andreja Bagara? Čo je za tým? No, ja, ak by som mohol ešte reagovať, teda doplniť, určite sú aj objektívne a subjektívne príčiny. Čo sa týka účasti ako takej, zoberieme to tak, že ono aj historicky, keď sa posunieme plus 10 rokov, plus 20 rokov dopredu a bude takéto zloženie krajov, nikdy napríklad nebudú mať regionálne voľby takú účasť ako povedzme tie voľby, ktoré sú subsidiárne, teda k občanovi najbližšie. To sú voľby do mestských parlamentov alebo teda do obecných zastupiteľstiev. Čiže toto je úplne, úplne jasné, ale zase pochopiteľne, že aj tá práca v tom teréne, ja tiež poviem, že ja som 75% možná sobota, nedeľ prežil v teréne. A vidíte, aj tak to veľmi nepomáha. Čiže ja to tiež nehodnotím ako nejaké teréno, to je fakt veľmi nízka účasť. A teraz k tomu výsledku a vôbec aj k tej účasti. Ono skutočne účasť potvrdzuje legitimitu. Pokiaľ by bola vysoká, tak aj legitimita, pochopiteľne nás ako predstaviteľov, je tým viac potvrdená. To je úplne, úplne prirodzené. Čo sa týka toho rozdielu, to som dostal veľa otázok, sa priznám, a každý sa na to pýta. No ja si myslím, že pri tej štruktúre účasti a tom objeme voličov, ktorí hlasovali, tak 10% je, myslím, že dosť, hovorím, výrazný náskok. Aj keď ten vývoj bol veľmi dramatický, ja som ho nesledoval, lebo som mal trošku iné povinnosti. Ale zase na druhej strane treba povedať, že nie je to žiadna historická zvláštnosť. Ja som prežil už štvrté toto voľby a keď sa trošku vraciate do minulosti, tých prvých voľbách, a ja som mal to možno, že dlho nebude ani prekonaný ten rekord, som mal 135 tisíc hlasov v prvých voľbách v druhom kole. Čiže to sú také, poviem, historické rekordy, ale tá sinusoidá tých nálad voličov je ovplyvňovaná pochopiteľne voľkajším prostredím, aj objektívnym, ale hovorím, nemôžeme všetko len na objektívne, ale aj subjektívnym samozrejme prístupom k tomu, čo robíte. Takže ja to takto hodnotím aj možno, že tak trošku ako do našich radov kriticky. A spomeniem z druhé voľby napríklad do Nitrianskeho samosprávneho kraja, tam som mal ešte nižšiu v prvom kole teda pozíciu okolo 43%. Takže to nebola žiadna výnimka. Ten život v našom kraji je proste taký, aký je. No a tiež, ale nechcem sa sťažovať na to, že aké prostredie bolo vytvorené. V prvom rade si mimoriadne vážim to, čo ste urobili. Ono skutočne, v tej Nitre tá druhá debata bola jama Levova. Skutočne, ja som nepočul ani vaše otázky. Ja som sa musel niekedy ako opýtať, že čo sa ma vlastne pýtate. Však viete veľmi dobre sám, ale beriem to ako súčasť volieb. Niekedy sú podpásovky, niekedy proste musí človek vedieť reagovať na tú situáciu, ktorá tam nastane a sa jej prispôsobiť. A to si osobne myslím, že a ja to ocením, že vaša televízia urobila toto, čo urobila.
lebo si myslím, že tá účasť bola by bola ešte slabšia, ešte nižšia. A tá legitimita hlavne, to je tá podstata. Ja samozrejme ďakujem všetkým voličom, ktorí mňa volili, ale aj ktorí prišli. Lebo oni nohami potvrdili legitimitu krajov. A kraje na Slovensku zostanú. Tie diskusie, ktoré sa strhli okolo toho, či budú alebo nebudú, a neboli pochopené. Mnohí ste vykladali tak, že kraje nebudú. Ale to nikto nepovedal. Čiže určite je možná táto diskusia, ja sa na ňu tiež osobne teším. Ja som sa jeden z prvých vyjadril na túto tému a bude to veľmi zaujímavá diskusia. Tie porovnávania, ktoré s tým súvisia, budú určite, myslím, aj pre vašu televíziu veľmi zaujímavé. Pekne ďakujem za tieto slová. Viem, že máte iné povinnosti. Otvorím teda poslednú otázku, ktorá vyplýva z tých vašich slov, pán Belica. Pán Vladimír Mránka sa vyjadril, že by pán Marian Kotleba vyhral v ktoromkoľvek inom kraji, ak by nastúpil a bol by víťazom. Moja otázka na pána Zdenka Trebuľu. Vášho kraja sa otázka, ktorou sa zaoberá Marian Kotleba, týka mimoriadne. Mali sme to aj v našich otázkach, ktoré som vám kládol hneď na úvod našej debaty, keď ste sedeli s pánom Rudolfom Bauerom v divadle Thália v Košiciach. Dlhodobá nezamestnanosť sa týka Košic a košického kraja asi najviac, je tam najvyššia. Myslíte si to, čo si myslí pán Maňka, že by Marian Kotleba vyhral v ktoromkoľvek kraji? V prvom rade, pán redaktor, nie. Najvyššia je tretia od spodu, pretože máme Prešov aj Bystricu, ktorá je za nami. Takže musím vás popraviť. A vy bývate väčšinou presný. Pozrite sa, sú určité špecifika v každom kraji, ale vy ste si dali už aj odpoveď na tú svoju otázku. Kto sa týmto problémom za posledných 23 rokov alebo 24 rokov zásadným spôsobom zaoberal? Asi len pán Kotleba. Tým, že začal sa k nemu len vyjadrovať. Ja som zvedavý, keď nastúpi do funkcie, čo bude robiť? Aké kroky príjme reálne? Alebo všetko prehodí na zastupiteľstvo? A bude sa naťahovať zastupiteľstvom a bude sa vyhovárať na to, že on nemôže pre to alebo pre ono. Ono je jednoduché predtým dať recepty, každému radiť, upozorňovať, ako je všetko zlé. Teraz bude mať šancu v reálnom živote, v reálnych podmienkach, v tejto krajine, pri tejto ekonomickej situácii dokázať, ako jeho recepty budú platiť. Som veľmi zvedavý, čo potom ľudia, ktorí ho volili, v priebehu krátkej doby povedia. Takže, viete, zúžiť to do tej polohy, či v Košiciach, Prešove, v Bystrici, alebo inde. Prečo sa Bratislava a niektoré, aj moji kolegovia, ktorí tam sedia, ktorých mám veľmi rád, ale oni tieto problémy nemajú. 80 alebo 90% marginalizovaných a sociálne najslabších skupín žijú v týchto troch krajoch. A možno práve preto, že tak ďaleko od Bratislavy žijú, sa tým málo kto zaoberá. Verím, že nastanú časy, že sa týmto problémom skutočne začne zaoberať nielen táto krajina, lebo tento problém dneska nie je predsa problémom slovenským. Dneska je to európsky problém. Na tento problém reagujú Francúzi, Briti. Je to problém Maďarov, Čechov, Rumunov, Bulharov. Tak ako diskutujme troška o tom a pozerme sa na to, kde tie peniaze, ktoré aj z Bruselu idú na riešenie tohto problému, končia. Kým sa to euro, vy ste to spomenuli v tej debate, keď sme boli spolu, že som tým známy, že kým sa jedno euro dokotula z tej Bratislavy sem k nám na východ, zostane z neho možno 10 centov. Takže, viete, tam niekde by som videl aj mnohé riešenie problémov. Len si sa chlapsky k takýmto veciam treba postaviť, treba si zanalyzovať stav a začať robiť konkrétne veci. Ale celá spoločnosť. A toto je prvé upozornenie, že keď sa veci nebudú riešiť, nastupuje... ...chal by pán Marian Kotleba podľa slov Vladimíra Maňku kdekoľvek, v ktoromkoľvek kraji, okrem Bratislavy, tak ako sa vyjadril? To je pre mňa otázka? Áno. Lebo ja vás nevidím, ja hovorím na kameru. Spýtate sa pána Mikuša, či by ste s ním vyhrali v karate. Na to odpovedť viem, samozrejme, že nie. On má čierny opasok.
Ak sa vyjadrujem správne, ďakujem pekne. Dobre, páni, čo hovoríte vy? Možno ja zmeníme garde. Pán Belica, naozaj, toto je najvýraznejší titulok. Ak sme sledovali médiá, som zámerne touto témou nezačínal, aby som nekopíroval niektorých iných kolegov novinárov, no ale dostali sme sa už k tej téme. Vyhral by Marian Kotleba v ktoromkoľvek kraji? Vážený pán rektor, ja sa zaoberám vlastným krajom a ja som nikdy takéto proste porovnania nerobil. Nemyslím si, že by sa asi mali ani robiť, lebo žijeme v konkrétnych podmienkach, v konkrétnom kraji. Ja som mal v prvom volebnom období tiež veľmi silného súpera, zdatného súpera a nikdy som sa nevyhováral na to, že tento súper nie je niekde v susednom kraji a podobne. Čiže ja to nekomentujem a s veľa vecami, ktoré povedal Zdenko, musím len súhlasiť, pochopiteľne. Ja sa mu poďakujem za účasť v dnešnej debate. Pán Trebuľa má iné povinnosti, veľmi pekne ďakujeme. Pán Mikuš, nech sa páči, vaša odpoveď. Pýtate sa na to, či by vyhral. Áno? Uh-huh. Nie. Ja si myslím, že nie. A teda týmto dávam odpoveď aj na vyjadrenie môjho váženého priateľa, Vlada Maňku. Viete, ja si myslím, že to bolo vyjadrenie v takom silnom, emotívnom, emocionálnom vypätí. To je prvá vec. Druhá vec, podpisujem sa pod väčšinu toho drvivu, čo povedal Zdenko Trebuľa. Toto nie je problém len jedného kraja. To je problém ani nie slovenský, ani východoeurópsky, to je problém celoeurópsky. A možno problém celosvetový. Riešenie otázok neprispôsobivých občanov. A tam sa musia elity zhodnúť a nie túto problematiku využívať na boj vo voľbách. Je to veľmi nezodpovedné. Môžeme sa naozaj dočkať toho, že extrémizmus začne víťaziť a my všetci prehráme. Pán Frešo, ten výrok pána Maňku bol za výnimkou Bratislavského samosprávneho kraja. Vás sa teda opýtam inak, ako vnímate to, že vaša strana aj po vašom odporúčaní nepodporila kandidáta. Toto nie je, poďme normálne k tomu, aby to bolo úplne jasné. Ja sa vyjadrieme k tomu výroku. Áno. S odpovednosťou každého demokratického politika je zastaviť extrémizmus. Tu veľa zodpovednosť pána Maňku. A zoberme si to, čo je objektívny fakt a objektívne čísla. Boli dve kola. A pána Maňku v druhom kole prišlo podporiť o 4000 ľudí menej ako v prvom kole. A keď sme už pri tom, keď sme už pri tých stranách, pán premiér Fico bol podporiť oboch tu sediacich kolegov osobne vo voľbách a takisto pána Trebulu. Nebol ani raz pred druhým kolom v Banskej Bystrici zápasiť s extrémizmom. To ma obzvlášť mrzí, že sociálny demokrat nepriložil ruku k dielu. To je prvá vec. Druhá vec, nájdete tam v zozname zvolených poslancov u pána Maňku, bývalých mladých slovenských členov SNS, napríklad pána Gajdošika, ktorý mal ostré protirómske výroky. Ani len toľko neurobili, aby odtiaľ sa od nich dištancovali pred druhým kolom. Považujem to za významnú prehru sociálnych demokratov, keď úradujúci podpredseda nie je schopný zastaviť extrémizmus vo svojom kraji. A teraz poviem to, čo je ale na tom, ako záväzok je smerom k nám. Ja som veľmi skoro, to znamená ešte v tú nedeľu po prvom kole, jasne povedal, že podporujeme pána Maňku. To nebolo odporúčanie, to bolo moje slovo ako predsedu. Podporujeme ho v boji s extrémizmom. Potom som to o, myslím, 7 alebo 10 dní jasne zopakoval. To znamená, jasne sme sa postavili za demokratické síly, lebo na to verím, že to je správne a že sa takto má chovať zodpovedný politik. Ale to, čo si myslím, že treba urobiť a za SDKU to budeme robiť prakticky odnes, že to nie je už v tejto chvíli len o tom, že urobme alternatívu z očí voči lavici. O tom sme doteraz pracovali, pracujeme. V Bratislave sme úspešní, urobili sme prvý krok. Ale v tejto chvíli je to už aj o tom, urobme stratégiu pre boj s extrémizmom. A ešte poslova ku podpore strán ako takých vôbec. Keby to fungovalo na Slovensku tak, že keď strany sa za niekoho postavia, tak dostane príslušný počet hlasov, ako podľa strán. No tak by pán Maňka vyhral 40-1 alebo 41,5, lebo toľko percent mala strana pána Kotlebu v posledných voľbách v parlamente. Ale nefunguje to tak, že len strany. To už aj o osobnosti, aj o osobnom nasadení a o schopnosti osloviť priamo ľudí. Problém extrémizmu berieme veľmi, veľmi vážne. Ukázalo sa to v tej Bystrici a ja znova poviem to posledné, čo som hovoril predtým, že asi je, alebo že je veľmi dôležité nepodceniť žiaden typ volieb, lebo práve cez ne sa dostávajú extrémisti ku moci. To sa stalo aj v Nemecku, mimochodom aj v Rakúsku
A teraz to nie je o tom, kto na koho, s prepáčte mi ten výraz, nakýda, že za to môže, ale je to o tom, ako veľmi dokážeme spoločne sa postaviť z očí v oči extrémizmu. Pán predseda, ale ako to funguje vo vnútri strán? Odpustite mi tú otázku, ale vy niečo poviete, Krajský zväz povie niečo iné. Vy poviete, vyjadrite sa veľmi jasne. Pán Kaník hovorí niečo o škrípajúcich zuboch. Môžem, tak poďme úplne do podrobnosti. No nech sa páči. Tak potom poďme tak. Ja som jasne... Nie. Áno, vám dám prístup. Keď to je otázka na mňa, tak ja si otázku za SDKU zodpoviem. Keď, ja som exaktne povedal, bojujeme proti extrémizmu, podporíme pána Maňku. Keby som žil v Bystrici, dávam mu hlas. To je úplne jasné slovo ako predsedu. Takisto Krajský zväz sa vyjadril úplne jasne, že odmieta extrémizmus. Tam to je úplne, ten text je, to je prvé vety, odmieta extrémizmus. Treba si to normálne prečítať, normálne. A tak to funguje. Dokonca pán Kaník sa vyjadril, že bude hlasovať za pána Maňku. Však ja si to pamätám, v ten deň, keď skončilo prvé kolo volie. A nehľadajme teraz chybu v týchto malých hernostiach. Chyba je v tom, čo som aj povedal, že nebola tam jasná podpora zo strany Smeru. Ja to hovorím úplne jasne. Bol aj u jedného, druhého, tretieho kolegu, pán premiér, bol osobne zápasiť za to, aby sa stali županmi. U pána Maňku proste nie. Pred druhým kolom. A posledné, čo poviem ešte k tomu. Nie je podľa mňa mysliteľné, aby sa to zneužilo na politikárčenie. Tak, ako sa to dá jedine riešiť. To sú všetky tie príklady, či z Holandska, či z Francúzska a mimochodom aj z Rakúska, kedy štandardné demokratické strany si povedali, extrémizmus je nebezpečenstvo pre demokraciu. Sadneme si a nájdeme riešenie, ako extrémizmus spoločne odmietnúť. A ja len dva kroky poviem. Ten prvý tu bol mimochodom naznačený. Zoberme živnú pôdu extrémistom, riešme tie problémy, ktoré oni zneužívajú. To je prvý krok. A ten druhý je samozrejme politický. Nijak to nezneužívajme, hovoríme si normálne fakty a zápasme tak, ako je, ja neviem, za chvíľu výročie Vianočnej dohody. To znamená, urobme kroky, kde demokratické strany budú chrániť demokraciu a slobodu. Dobre. To je nič viac, než menej. Ďakujem pekne, pán Mikuš. To sa veľmi dobre počúva, škoda, že realita bola iná a niekoľko mesiacov. Kde stálo SDKU, na ktorej strane, keď sa viedla lživá kampaň v Trnavskom kraji? Kde stálo SDKU, keď sa viedla podpásová kampaň proti Vladimírovi Maňkovi? Na poslednú chvíľu povedať, my budeme stáť na tejto strane a pritom dva mesiace sa deje niečo úplne iné. Takže pán predseda, ja si myslím, že takéto recepty, ktoré tu dávaš celému svetu, by sa mali zakladať hlavne na tom, nie na slovách a teóriách, ale skutočne na praxi. Na tom, kde ste stáli a čo ste hovorili. Druhá vec, zvaľovať na podpredsedu strany alebo predsedu kraja zodpovednosť za extrémizmus? Veď to je nezmysel. To nie je fér. Nikto z nás nemôže zásadným spôsobom toto ovplyvniť. A nech sme dostali koľkokoľvek hlasov a budeme rozprávať, aký sme boli úžasní. Nič také nefunguje. No dobre, tu by som mal ale jednu výhradu. Naozaj, opäť sa obrátim na šport. Proste nenastúpiť do toho ringu. Neprísť do priamej konfrontácie, to by ste hodnotili ako? Ako športovec, ako držiteľ čierneho opasku? Tak viete, držiteľ čierneho opasku, to už som pomaly 40 rokov, to nie je dôležité, ale ja osobne si myslím, že naozaj TA3 vytvorila veľmi dobrý priestor na prezentovanie svojich názorov a myslím si, že bolo treba tento priestor využiť. Každý kandidát to mal využiť. Samozrejme, niektorí to využili tak, že snáď ich trošku aj voliči prekukli, ale každý kandidát to mal využiť. A teda myslím si, že aj v tej Bystrici by bolo bývalo dobre a ľudia by videli v priamom prenose, pretože už počuli množstvo iných diskusií a pochopili, že mnohí kandidáti hovoria plané sľuby alebo doslova voliča klamu a že aj v tejto diskusii by sa bolo ukázalo, že teda kto hovorí pravdu a koho by bolo treba voliť. Tu môžem spomenúť pána Pavliska, ktorý kandidoval za tú istú stranu a zhorel ako fakla v tých diskusiách. Pán Belica, nech sa páči. Ja by som tiež na to reagoval. Absolútne nemôžem súhlasiť s kolegom Frešom o tom, že dokonca ešte premiér je za to zodpovedný, že je tu extrémizmus. Veď to nie je ani jeden rok, ani dva roky, ani tri roky a bolo to tu povedané. Veď to podhubie tu v Európe sú už desiatky rokov, aj budú. A na čo chcem upozorniť, to málo kto ešte povedal aj v nejakej relácii,
To sú ekonomické napríklad pomery toho Banskobystrického kraja. Ja sa teraz kolegu Freša opýtam. Spravodlivo sú delené prostriedky v rámci Slovenska? Nie sú aj tam nejaké zárodky toho extrémizmu, že to sociálne napätie vzniká z podhubia, ekonomického podhubia. Takže tam je strašne veľa faktorov a myslím, že to tu nevyriešime. Teda no dobre, tu sa dostávame do vyššej politiky. Ja sa vás, pán Belica, ale môžem opýtať napríklad, či je riešením určiť za spolumocnenca vlády človeka, ktorý v regiónoch nemá absolútne žiadnu autoritu, tak, vôbec žiadny rešpekt, ktorý síce má, povedzme, danú farbu pleti, ale reálne za 1,5 roka neprišiel so žiadnym riešením, ktoré by sa dalo postaviť na piedestál naozaj nejakých úspechov v tejto otázke. Zatiaľ, ak som si všimol, sú to skôr tie pravicovejšie a to je pri tomto type vlády riešenia, to znamená krátenie sociálnych dávok, nakoniec sa naráža na protiústavnosť možno tohto riešenia, rôzne iné veci, ale reálne riešenie, ktoré by spočívalo na osobnosti, ktorá môže toto vyriešiť, sa posunulo na človeka, ktorý, ak zoberieme Oľano, nemá absolútne žiadne regionálne štruktúry, nemá absolútne žiadnu autoritu v týchto regiónoch. Bol to správny krok, keď už teda hovoríme o tej vyššej politike? No, určite tam sú aj subjektívne, ale predovšetkým si treba uvedomiť, že to sú objektívne príčiny, ktoré vychádzajú z podstaty, ekonomickej podstaty. Žiadny sociálny problém neviete riešiť bez ekonomického základu. To, kto sa ho pokúša riešiť, tak to skutočne je demagog. A ja na tomto trvám, že veci zoberme históriu napríklad z vzniku samostatného Slovenska. Veci zoberme všetky tie kroky, ktoré boli urobené z hľadiska vyrovnávania toho vytúženého vyrovnávania regionálnych rozdielov. Nožnice sa otvárajú. Ja teraz to nechcem hodnotiť nejako komplexne, ale tam vznikajú tie zárodky. Prečo napríklad Európska únia presádza tak veľmi a vehementný proces nielen subsidiarity, ale aj sociálnej ekonomickej kohézie? Veď to nerobia tí Nemci, Francúzi, ktorí sú ako tie bohatšie štáty preto, aby sa nám zaliečali. No práve preto, aby zamedzili podhubiu, ktoré vzniká aj na Slovensku, aj v ostatných krajinách Európskej únie, aby toto, takéto prejavy boli v maximálnej miere potláčané, ale zas v prvom rade ekonomickými nástrojmi. To, či robí nejaký spolumocnenie svoju, alebo teda plní tie povinnosti, ktoré by mal, áno, môže subjektívne zlyhať, ale zas sa znovu a znovu budeme vždy k tomuto koreňu vracať. A to je sociálna pozícia každého jedného štátu, ako je riešená v tých základoch. Pán Frešo sa hlásil prvý, nech sa páči. Veľmi, veľmi stručne zareagujem a aj budeme musieť pomaly asi končiť, lebo máme ešte ďalšie povinnosti viacerým. Ja sa ospravedlňujem za to. Ja len poukážem na to, keď v prvom kole Kotleba dostane 26 000 hlasov a v druhom 71 000 hlasov a jeho súper dostane v prvom kole 60 000 alebo 61 000 a potom už iba 57 000, tak je to aj o tom súperovi, je to aj strane Smer, ktorá ho menoval, a je to aj o jej predsedovi. Ja pánom rozumiem, však predseda Smeru ich bol zachrániť, aby sa stali županmi. Ja tomu dobre rozumiem. Ja hovorím každý. Bežal ich normálne robiť kampaň. A ja hovorím, že mal zápasiť s extrémizmom. To je zodpovednosť politika. A ja aj priznávam za SDKUDS, že práve aj zápas s extrémizmom bude teraz pre nás veľká téma, či dovnútra, či smerom navonok, lebo ja sa odmietam postaviť k tomu tak, že keď je extrémizmus, tak povie, že s tým nevieme nič robiť. Kto je v politike a povie, že s tým nevie ako politik zápasiť, nemá tú odvahu sa tomu postaviť, tak tam nemá čo robiť. No a aké budete riešenia, pán predseda? Postavíte sa opäť pred rómsku osadu s pánom Kaňikom? Ja som povedal, urobíme to, že odoberme tú živnú pôdu pre extrémizmus. To znamená, poďme praktickými návrhmi riešiť tie problémy. To znamená, či čierne stavby, či tú ekonomickú situáciu, či zneužívanie dávok, tak, aby ľudia uverili, že štandardné strany to vedia vyriešiť. A to je podľa mňa úplná zodpovednosť. A plus hovorím, že urobme to vzájme nie právo-ľavom. Tam trička nemajú čo robiť, ale demokratické strany by sa mali normálne spojiť. Robí sa to všade, tak vo svete sa boje s extrémizmom. Bude to fungovať aj na Slovensku. Som si tým istý. Ďakujem pekne, pán Mikuš. Už, pán predseda, nikto ma nemusel zachraňovať. Ani pána Belicu. Nerozprávaj nezmysly. Pán premiér prišiel pomôcť a ja si túto pomoc veľmi vážim. Dobre? Ďalšia vec. Rady typu, my budeme a ideme s tlampačom osloviť ľudí, ktorí ani nerozumejú tomu, čo im hovorili, a rozprávať, že my vyriešime, dávať tomu stranické nálepky pravica, lavica a určovať vinníkov, to nie je cesta k riešeniu.
Ak chce niekto riešiť problém, tak v prvom rade musí priznať svoj podiel na tom probléme. A ty sa chováš úplne inak, pán predseda. Ty vieš všetci, ktorí iní sú vinní a vy ste z tých svätí čistí. Veď sa pozrime na to, koľko rokov sme tu mali akú vládu, ktorá s tým pohla. No ani jedna vláda s tým nepohla, pretože na to nemala dostatok síl. Ak v Európe sa nepríjme jednotný názor, jednotná stratégia, ako riešiť rómsku otázku, my nečakajme, že sa pohneme dopredu. Ak Európa to bude popisovať pravica, hlavica a bude dávať stranické nálepky, sociálny problém sa nedá riešiť stranickými nálepkami. Súhlasím s tým, čo povedal tuto môj vážený priateľ Milan Belica. My musíme naozaj riešiť to podhubie z hľadiska ekonomického a samozrejme z hľadiska výchovy mladej generácie, mladých. Ja tvrdím, práva dieťaťa sú nadradené právam dospelých. A z tejto premisy by sme mali začínať. Ak chceme zachrániť budúcnosť, tak začínajme zachraňovať deti. To je prvá vec. A musíme sa zhodnúť teda na tom, že nebudeme kýdať na druhého a určovať vinníkov, ale povieme si, naozaj reálne, z čoho treba vychádzať. Viete, z takého tárania o tom pravica, lavica, tak sa nedá vyriešiť žiadny problém štátu. Žiadny. Pretože to je len politický boj a to je vytváranie si už predpolia pre nejaké ďalšie voľby. Veľmi ľutujem, že táto reakcia bola zneužitá k tomu, aby sa tu znovu otváral politický boj. Pani, ja tiež tým súhlasím, samozrejme, to vyslovene. Iste, samozrejme, z príčin, ktoré som pomenoval, tak už... Dobre. Páni, máme krásne Slovensko, to sa ukázalo počas tých takmer vlastivedných filmov, ktoré sme ukazovali našim divákom a samozrejme aj ľuďom, ktorí prišli do sál na diskusie. Pred samotnými diskusiami bolo aj to veľmi dôležité, že ľudia vlastne spoznávali krásy jednotlivých samosprávnych vyšších územných celkov. Možno sme tým podporili aj povedomie samotných ľudí. Na druhej strane politická kultúra a to, čo vyšlo z týchto volieb, nie je zatiaľ na tej úrovni, aká je krása celého Slovenska. To si musíme naozaj jednoznačne povedať. Možno by stálo ešte za zmienku, či niektorí z tých, myslím si, že s výnimkou pani Flašikovej Beňovej, ktorí prehrali tie voľby, zagratuloval tomu, ktorý tie voľby vyhral. To je naozaj istý jav istej politickej kultúry a vždy sa ako na prvú vec, napríklad v amerických prezidentských voľbách, čaká na to, kto si prizná porážku a zagratuluje tomu víťazovi. Tam sme ešte naozaj v rámci našej politickej kultúry nedospeli, no ale nehážme flintu do žita. No a ja som svojmu protivníkovi z druhého kola zablahoželal. Ďakujem pekne. Áno, to som všimol. Podali ste si ruky viacerí. Ja som tiež istý program. Ja pevne verím, že tá politická kultúra bude stúpať a ešte raz by som chcel poďakovať všetkým na celom Slovensku, že prišli aj k prvému, aj k druhému kolu volieb a považujem ich za dôležité a som presvedčený, že to bude ďalší krok k tomu, aby aj Slovensko napredovalo. Ďakujem veľmi pekne. Uvidíme, ako sa bude ďalej vyvíjať situácia. Medzi 8 županov sa dostal Marián Kotleba. SK 8 sa pravidelne stretáva. Uvidíme, ako sa zachováte vy ako osobnosti aj k tomuto novu, ktoré nastalo na politickej scéne. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3. Príjemný ďakujem deň, páni. Ďakujeme za pozvanie. Pekné poludne prajem. Dámy a páni, my sa poďme teraz pozrieť ešte raz na oficiálne výsledky druhého kola župných volieb. V Bratislavskom kraji suverene obhájil svoju doterajšiu pozíciu predsedu samosprávy Pavol Frešo. Pavol Frešo získal v druhom kole podľa oficiálnych výsledkov viac ako 74% všetkých hlasov, čo je najviac pomedzi všetkých víťazov druhého kola. Jeho protikandidátku Moniku Flašíkovú-Beňovú podporilo necelých 26% voličov. Frešo je prvým županom v histórii bratislavskej samosprávy, ktorý svoje miesto obhájil. V Bratislavskom kraji prišlo k volebným schránkam necelých 18% oprávnených voličov. Ani v Trnavskom kraji neprišlo k zmene na poste predsedu samosprávy. Víťazstvo obhájil doterajší župan Tibor Mikuš. Mikuš získal v druhom kole oficiálne viac ako 60% hlasov. Svojho protikandidáta Jozefa Berényiho, ktorý získal viac ako 39%, jednoznačne porazil. Tibor Mikuš tak obhájil pozíciu predsedu Trnavskej župy. K volebným schránkam prišlo v tomto kraji iba viac ako 17% voličov. No a pozrime sa do Nitrianskeho samosprávneho kraja. Predsedom Nitrianskej samosprávy zostáva Milan Belica, ktorý v druhom kole župných volieb zdolal Tomáša Galbavého.
Podľa oficiálnych výsledkov vyjadrilo Belicovi podporu viac ako 55% voličov. Jeho protikandidát Tomáš Galbavý získal na svoju stranu viac ako 44% hlasov. Milan Belica sa stal nitrianskym županom už po štvrtý raz za sebou. V tomto kraji sa na druhom kole volieb zúčastnilo iba viac ako 15% voličov. No najväčšie prekvapenie druhého kola župných volieb sa zrodilo v Banskobystrickom kraji. Predsedom samosprávy sa stal Marian Kotleba, ktorý zdolal v boji o tento post kandidáta vládneho smeru sociálna demokracia Vladimíra Maňku. Hoci v prvom kole volieb získal najviac hlasov Vladimír Maňka, v druhom kole sa karta obrátila. Mariana Kotlebu podporilo podľa oficiálnych výsledkov viac ako 55% voličov. Kotleba tak na poste predsedu kraja vystrieda práve Vladimíra Maňku. Banskobystrický kraj sa môže píšiť najvyššou volebnou účasťou. K volebným schránkam prišla takmer štvrtina oprávnených voličov. Zostáva dodať, že Marian Kotleba napriek svojmu predchádzajúcemu prísľubu do dnešnej relácie, kde sme mali zhodnotiť jeho výsledok vo voľbách, neprišiel. Predsedom Košickej samosprávy zostáva Zdenko Trebuľa, ktorý potvrdil svoje víťazstvo aj v druhom kole župných volieb. Doterajší predseda Košického kraja získal podľa oficiálnych výsledkov viac ako 53% hlasov, zatiaľ čo jeho protikandidát Rudolf Bauer presvedčil takmer 47% voličov. Staronovým predsedom samosprávy sa teda stal Zdenko Trebuľa, ale Košický kraj poznačila najnižšia volebná účasť pomedzi všetkých krajov. Voliť prišlo iba niečo viac ako 12% oprávnených voličov. Dámy a páni, spoločne sme teda videli, ako sa skončilo druhé kolo volieb do vyšších územných celkov 2013. Po krátkej prestávke si môžete pozrieť reprízu včerajšieho volebného špeciálu, v ktorom som výsledky volieb analyzoval s politológmi Michalom Horským a Martinom Klusom. Zostaňte aj ďalej s televíziou T3. Dovidenia.